Motor vpredu na Škoda, predpokladám 120. Za 602 to je za volantom Mário Novák, Veľký Krtíš, kategória do 1600 kubíkov. Dobre, Majko. Ešte mu drží. No, sú to spomienky, kedy si sme obdívali práve tieto vozidlá so zadným pohonom, najmä v zimných mesiacoch. A musím povedať, že bola to úspešná značka na severe Európy, v Norsku. Sám som mal možnosť byť v Norsku dokonca v autoservise Škoda. Ešte za čias socializmu. Ja som ho zrušila, už kašľam na to. Dobre.